toto, ja toho som proste nerozumiem. Prosím ťa, neblbni a kašli na ňu. Kde mám bálzam na pery? Ser na to, prosím ťa. Ale ja ho potrebujem, mám popraskané pery. Adam myslel na ten tvoj odchod. Bez teba sme tu všetci len takí nímandi. To nie je pravda. Si vynikajúci chirurg. Videla som ťa pri X operáciách. A niekoľkokrát si ma presvedčil, že tvoje postupy majú logiku. Ale keď nejaké pravidlá sú len na to, aby boli pravidlá a nedávajú žiaden zmysel, tak to ako nedokážem zniesť. A Adam je eso. Myslím, že som ťa toho naučila dosť. A teba, Rebeka, tiež. Takže spoločne to tu bezo mňa zvládnete. Ale Zuzá, prosím ťa. Počkaj. Povedz mi, kam akože chceš ísť. Ja neviem, zvážim. Zürich, Viedeň, Amsterdam. Nemôžeš sa na dňu nejako to zniesť. Nie, nedokážem to. Poznáš ma. Buď robím veci tak, ako viem, po svojom, alebo ich nerobím vôbec. To ona má problém so ženami vo funkcii. A ja som vo svojej funkcii rada. Takže to je nezlučiteľné so životom tu. Dom, povedzte mi, ako ju zastaviť. Ja neviem, vieš, vyspí sa s ňou. Myslíš? OK. Ada! Ona začala. Zuzá, prosím ťa, dívaj sa na to racionálne, dobre? Tak, majte sa. Dovidenia. Držte sa tu. Zuzánka, už sa. Zuzá, čo to tu stváraš, čo? Odchádzam. Čože, ty odchádzaš? Ty hážeš vojnovú sekeru do kúta? Ty, ktorá by si mala stáť na čele nášho odboja proti tej krpatej Hadriane, ty hlavný Rottweiler, ty to balíš? Marek, ja nie som Rottweiler. Som len fantastická doktorka, ktorej Adriana nedovolí robiť si svoju prácu. Ak sa vám. Zuzá, bojuj. Nie, idem tam, kde nebudem musieť bojovať. Len operovať ako bohynia. Zuzá, kto? My sa tu bez teba s tou medúzou poserieme. No tak to mi je naozaj ľúto. Ale ja sa tu s ňou srať nebudem. Koľko sa ja tomu to neverím, Zuzá? Ale veď možno budeš primár. Ale ja nechcem byť primár, po novom sa to ku mne vôbec nehodí. Nejde mi to k očiam, ja tu chcem teba. Ale Zuzka, vy nemôžete len tak odísť. Máte službu. Ale počkaj, ty kam ideš? Hádaj. To nemyslíš, že to kvôli nej? Prosím ťa, vykašli sa na ňu. To sú len byrokratické sračky a doťahovačky. To sa usadí v strebe. Áno, tiež si myslím, že už som dosť stará na nejaké byrokratické sračky, aby mi niekto kázal, na ktorej strane mám stáť. Aha, takže o čo ide? O princíp? Ja vlastne áno. Vždy a všade ide len a len o princíp. A tebe už tiež úplne preplostých žien. Spamätaj sa. Ty sa máš svojich ľudí zastať. Inak stojíš za prd. Ako by si ty povedal mne? Prišli si späť ku mne. Zuzi. Nemôžeš len tak z minúty na minútu odísť. Prosím ťa. Adriana bude len rada. A keď budeš spokojná, Adriana, budete spokojní. Aj vy všetci. Držte sa. Myslíš vážne, Zuzá? Zuzá, všetko toto príde do tyče.